Požehnané Božie ráno prajem všetkým, ktorí sú na tomto mieste. Teším sa naozaj, že máme si čo povedať a že keď sa stretávame, že sa stretávame ako rodina tých, ktorí prichádzajú do spoločenstva, aby uctievali nášho Pána Stvoriteľa a Mesiáša Ježiša Krista. A tak ja by som chcel všetkých privítať na tomto mieste a chcel by som takisto pozdraviť aj všetkých, ktorí nás sledujú online a ktorí z rôznych príčin nemohli prísť na toto miesto, a tak vám prajeme Božie požehnanie. Takisto aj tým, ktorí sú na cestách a ktorí sú buď na dovolenkách alebo z rôznych iných príčin tu nemôžu byť, či sú chorí. A tak túžime potom, aby Ježiš Kristus skrze svojho ducha bol prítomný všade tam, kde sme. Aby sme mohli zažívať jeho blízkosť, jeho obecenstvo, aby k nám prehováral, aby naše srdcia boli otvorené pre to, čo Boh chce robiť v našich životoch. Aby naše mysle boli citlivé, naše oči otvorené pre to, čo Boh pripravil pre nás. A tak ja prajem Božie požehnanie každému aj z tohto miesta. Ja by som chcel, aby sme aj teraz sa stíšili a aby sme mohli prečítať text, ktorý je zapísaný v Skutkoch 2. kapitole od 1. po 4. verš, kde je napísané: môžeme postať z ústy k Božiemu slovu. Keď nadišiel deň Turíc, boli všetci na tom istom mieste. Tu sa odrazu strhol z neba hukot, ako keď sa ženie prudký vietor, a naplnil celý dom, v ktorom sedeli. Ukázali sa im ohnivé jazyky, rozdelené tak, že na každom z nich spočinul jeden. Všetkých naplnil Duch Svätý a začali hovoriť jazykmi, ako im Duch dával hovoriť. Ďalej text píše ešte: v Jeruzaleme sa práve zdržiavali Židia z rôznych zbožní ľudia zo všetkých národov pod nebom. Môžeme sa posadiť. Ja by som chcel k tomuto textu povedať niečo z toho, čím ma Aťka zastavila prednedávnom, keď mi hovorila a poukázala na také zaujímavé prepojenie, ktoré čítala v jednom z komentárov. A to prepojenie bolo, že v Babylone Boh zmiatol jazyky ľuďom, aby sa rozprchli, aby sa rozdelili, aby neboli pokope. Boh pomiatol ľuďom jazyky. A tunak môžeme čítať, keď prichádza Ježiš Kristus, keď on odchádza a posiela Ducha Svätého, tak Duch Svätý prichádza, aby zjednotil svojim duchom. Dáva učeníkom Ducha Svätého a hovoria rôznymi jazykmi, aby zažili jednotu toho, že evanjelium je hlásané všetkým národom, všetkým rečiam. Nikdy som si toto prepojenie neuvedomil, a tak ja by som chcel, aby aj dnes a pre nás to bolo takým vyjadrením a takým uvedomením si toho, že Ježiš Kristus je ten, ktorý zjednocuje, ktorý nás všetkých zjednocuje ako cirkev. Keď som bol v Španielsku a mohol som počuť,
či už na skupinkách, na stíšeniach, alebo na bohoslúžbách, ako chvália a úctievajú Boha. Hej, keď pozeráme, alebo sme niekde v Anglicku, alebo v Spojených štátoch, v Nemecku, kdekoľvek, vo všetkých národoch oslavujú Hospodina rôznymi jazykmi. A je to úžasné to vidieť, je úžasné to zažiť, byť toho účastný, keď človek tomu ešte rozumie, môže zažívať obecenstvo a môže prežívať to, že aj toto sú moji bratia a moje sestry, s ktorými spolu prichádzam, aby som uctieval nášho Boha. Chcem, aby tento text bol takým pripomenutím toho. Ježiš Kristus prišiel, aby nás zjednotil. On je oslavovaný v každom jazyku. Drahý Otcko, tak aj ja ti ďakujem za to, že môžeme byť na tomto mieste dnes, aby sme ťa uctievali. Ďakujem ti, Pane, za to, že ty si ten, ktorý je hodný všetkej úcty, chvály, slávny, majestátny Boh. Pane, ďakujeme ti za to, že ty nás zjednocuješ. Aj hoď sa nepoznáme, možno s inými bratmi a sestrami, ktorí sú na opačnej strane zemegule. A možno s niektorými sa poznáme, Pane. A napriek tomu, a aj po krátkom čase, keď sme spolu, môžeme zažívať to úzke prepojenie, ktoré dávaš zažívať ty skrze tvojho ducha. Ďakujem ti, Pane, za to, že aj dnes ťa môžu oslavovať a mnohé národy ťa vyvyšujú, chvália, spievajú ti pieseň chvály. Pane, že aj my našou piesňou sa môžeme pripojiť ku chválam, ktoré sa odohrávajú pred tvojim trónom, kedy ti anjeli spievajú svätý, svätý, svätý. Pane, a tak túžime, aby ty si bol aj dnes vyvýšený na tomto mieste. Pane Ježišu, tak ja ťa chcem prosiť o to, aby ty sa dotkol tých, ktorí sú chorí, aby si ich uzdravil, Pane, aby si ich pozdvihol na duchu, na tele. A tak očakávame na teba v mene Ježiša Krista. Amen. Amen. Môžeme sa posadiť. Tak teraz by som chcel poprosiť, budeme spievať pieseň číslo 250. Náš Boh je skryte prítomný. A tak pripojme sa aj touto piesňou k oslave nášho Pána. A po tejto piesni by som chcel poprosiť brata Ivana Jáborníka o svedectvo.
bratia a sestry, prežil som veľa Božieho požehnania a je ťažko to nejako skryť len pre seba, preto sa s tým chcem zdeliť aj s vami. Takže po rokoch som tak mohol rozpoznať, že mám ísť ešte k Čiernemu moru a je tam 5 destinácií, ktoré som počas života navštívil a Pán mi to teda takto otvoril. Poslal ma samého a vedel som, že On je so mnou a to bolo to povzbudivé. Takže nemal som nič zaistené dopredu, len s malým ruksačikom, nemám ani múdry telefón, že by niečo zistil, tak chcel som byť odkázaný na Pána Ježiša. S tým vyznaním, Pán Ježiš je mojím pánom. Takže precestoval som Rumunsko a také, o čom chcem hlavne povedať, bola to hranica medzi Rumunskom a Bulharskom pri mori, takže ešte takým minibusom som sa dostal z rumunskej strany ku hranici, a tam ďalej už verejná doprava nefungovala. Tak som sa postavil na cestu, kde bola väčšina rumunských aut a stopoval som asi pol hodinku, no ale nejako nikto nič. Takže ďalšia dedinka v Bulharsku bola 6 kilometrov, tak hovorím, tak idem po tej ceste a to nebola nejaká frekventovaná cesta až tak veľmi, žiadne kamióny. Tak som išiel, naozaj akože pekná krajina, v pozadí už sa mi potom more otváralo, tak tam pozeráte na more, tu pozeráte na les, tu pozeráte na pole, takže také všetko bolo. A popri tom som teda tak cvičil pravou rukou, že teda stopujem, ale bez úspechu. Tak som prišiel do tej prvej dedinky a som sa pýtal na autobus a povedali, že sem autobus nejazdí. Tak to bolo ešte ďalších 80 kilometrov, ako nebolo v mojich nejakých silách to prejsť. Tak som sa, pravda, že modlil už aj počas celej cesty a stopoval som ďalej. Hovorím si, možno sú Bulhári milostivejší takto k stopárom a naozaj zastavil s bulharským autom, zobral ma, vzadu mal takého 8-9 ročného zrejme syna, naviezol ma, ale odbočil z tej hlavnej cesty. A ja hovorím, a kde tu je teda autobus, alebo kam ideme? No, že budem spokojný, že všetko v poriadku, že tu bude autobus teda v takom nejakom ďalšom mestečku. A povedal ten názov, tak som otvoril mapu, no ale tam som nič takého nenašiel, také mestečko. Ja, že kde to je? Tak on tak počas jazdy to tam hľadal tiež. Ani on to nenašiel. No ale tak som ešte otvoril tú mapu ďalej, ešte to malo jednu stránku a tam to bolo, až na miesto na juh, my sme išli na západ. Ale on chcel ešte tak približne 40 eur za tú jazdu, že to nebolo len tak, akože stopár zadarmo. Ja hovorím, tak to nie, a to zase prešli nejaké kilometre. A to bola tak rozbitá cesta, tam nič nejazdilo, ani oproti, ani že by nás niekto predbiehal. Ja hovorím, ja chcem vystúpiť. Že vystupujem, hej, tak už tak ráznejšie som nejako hovoril. No a on teda nič, on išiel ďalej. A teraz toto hlavne chcem povedať. Ja som sa po rumunsky ešte dávnejšie, keď som cez Rumunsko prechádzal pred nejakými rokmi, naučil to vyznanie, ktoré ako kresťania vyznávame, že Pán Ježiš je Pán. Hej, a po rumunsky to znie, Isus je dom. Celkom jednoduché. Takže ja som to takto povedal v tej viere, že Isus je dom. Ja, že Isus je Pán. Hej, že aby aj Bulhár rozumel nejako. Ja, že Pán Ježiš je Pánom. A on v tej chvíli zastavil a ja som mohol vystúpiť. Takže takto sa Pán dokázal, lebo ja som, čo mám urobiť? No tak mám strhnúť volant, alebo čo, preradiť rýchlosť, alebo som bezmocný. Ale Pán Ježiš to takto vykonal a ja som veľmi za to vďačný. Mohol som vystúpiť, takže to bola taká dedinka, to sme boli za dedinkou, no to bolo asi 6 domov dokopy, žiadny život, nič. Tak som sa vydal naspäť, pomaličky, hovorím, to zase neprejdem, to bolo aj 10 kilometrov, čo sme prešli. Opäť som mohol obdivovať krajinu a chváliť Pána Boha. Takže to vyznanie, ktoré je, ktoré určite ako kresťania aj my máme, že Pán Ježiš je mojím, alebo našim pánom, keď to takto povieme, tak teraz ako aj Peťo hovoril, tak ma to povzbudilo, že ja sa to chcem v rôznych rečiach naučiť, že nielen po rumunsky a po slovensky, ale ja nie som nejako rečovo zdatný, takže kto by sa chcel k tomuto pripojiť, že by sme sa to možno naučili po maďarsky, možno po španielsky, po anglicky by som to tiež ešte ako tak zvládol, alebo v nejakej inej reči, tak sa dajme dokopy a
naučme sa toto vyznanie, lebo Pán Ježiš je dobrý. A keď to budeme aj stokrát opakovať, to je také moje príslovie, čo som vytvoril, že stokrát opakovaná pravda sa stáva, viete čím? Čím? Ako? Skutočnosť, nie. Ja som to vymyslel takto, možno to je tvoje príslovie, že stokrát opakovaná pravda sa stane istotou. Hej, takže keď budem tú pravdu, aj preto čítame Božie slovo, lebo stále sa nám to stáva potom na istotu. Takže stokrát opakovaná pravda sa stane istotou. Takže nech máme to vyznanie, Pán Ježiš je našim pánom. Ďakujem za svedectvo, tak verím tomu, že naozaj spolu to môžeme vyznávať, že Ježiš je pán a je pánom nielen na tomto mieste, ale v živote každého jedného z nás a že ho nasledujeme v našich životoch a že túžime ho nasledovať v každej oblasti nášho života. Teraz budeme spievať pieseň číslo 323 Otvor mi oči a po tejto piesni budeme počuť kázeň. Text, ktorý som čítal k úvodu, je aj textom, ktorý by som chcel, aby nás prevádzal aj v tejto kázni. Kázeň na dnešný deň som nazval Viditeľná Božia prítomnosť. Text je teda Skutky, 2. kapitola od 1. po 4. verš. Ešte raz by som ho prečítal. Keď nadišiel deň Turíc, boli všetci na tom istom mieste. Tu sa odrazu strhol z neba hukot, ako keď sa ženie prudký vietor a naplnil celý dom, v ktorom sedeli. Ukázali sa im ohnivé jazyky, rozdelené tak, že na každom z nich spočinul jeden. Všetkých naplnil Duch Svätý a začali hovoriť jazykmi, ako im Duch dával hovoriť.
Je to text, možno, ktorý sa viacej hodí na letnice, ale ja by som chcel, aby dnes sme sa mohli pozrieť troška ešte v inom kontexte na tieto slová, ktoré sú zaznamenané v skutkoch 2. kapitole. Myslíte si, že je možné mať o Bohu príliš veľký obraz? Zamýšľali ste sa niekedy nad tým, či sa môže stať, že by sme mali o Bohu väčší obraz, akým Boh v skutočnosti reálne je? Alebo by sme si mysleli viac, ako je on schopný urobiť? Ja mám pocit, že keby sme to dokázali, tak automaticky nehovoríme o Bohu, ktorý je všemocný, ktorý je podstatou života, ktorý dáva dých života, stvoril človeka, stanovil pravidlá fungovaniu a vesmíru a stanovil zákony fyziky. Naša myseľ nedokáže poňať Boha, ktorý je podstatou, príčinou aj dôvodom všetkého. Aj minulý týždeň počas kázni sme mohli trošička bližšie nazrieť k tomu, že kým je Boh. Opak zažívame častejšie, že nie, že by sme si o Bohu mysleli príliš veľa, ale skôr náš obraz o Bohu je malý. A tým sa častokrát nechávame ovplyvňovať. Na druhej strane sme ovplyvnení všetkým, čo je navôkol nás a častokrát sa podobne pozeráme aj na cirkev. Keď ju vidíme ako nedostatočnú, malú alebo slabú. A to sa stáva hlavne vtedy, keď strácame zo zreteľa Boží zámer s cirkvou. S cirkvou, ktorú stanovil sám Ježiš Kristus. A ja by som chcel, aby dnes sme sa mohli pozrieť na to, ako vidíme my cirkev, ako ju vidí Ježiš Kristus, ako sa na ňu pozerá Boh. Viditeľná Božia prítomnosť v cirkvi, ktorú ustanovil Boh, Ježiš Kristus. Často v cirkvi nachádzame ľudí znechutených všetkým, čo sa okolo nich deje, zvedených, zavalených starosťami pod tlakom doby a pritom zabúdame, ako sa Kristus pozeral na cirkev. Zabúdame na prísľub, ktorý Ježiš povedal Petrovi: na tebe postavím cirkev a ani brány pekla ju nepremôžu. Cirkev je nezastaviteľná sila Božieho kráľovstva. Boh pripravil pre cirkev tento zámer, aby ho cirkev žila, aby cirkev sprítomnila Boží plán vo všetkých rozmeroch, ako to Boh zamýšľal. Problém však nie je v tom, že by cirkev nemala to, čo je potrebné na to, aby zasiahla potreby tejto doby. Problém je v tom, ako sa my pozeráme na Božie dielo, ktoré Boh zamýšľa s cirkvou. Nechávame sa spútať našim obmedzeným pohľadom na Boží zámer s cirkvou. A tak je ťažké mať príliš veľký obraz o cirkvi. Ako cirkev, Božie slovo nám hovorí, že ako cirkev sme Kristovou nevestou. A to aj takýmto spôsobom Boh prejavil svoju lásku cirkvi, že ju nazval svojou nevestou. Nevieme nájsť výstižnejšie slovo, ktoré popisuje lásku, túžbu, záväzok a odovzdanie sa Krista v cirkvi.
Aké privilégium je volať sa nevestou Kristovou, po ktorej Kristus túži, ktorú chce chrániť, a nevesta, na ktorej sa má zjaviť jeho sláva. Sláva Ježiša Krista. Poďalšie, ako cirkev sme jeho rodinou. Sme záväzkom rodinného zväzku a pripútaný k Bohu. Boh ťa zamýšľal zachrániť ako jednotlivca, keď si ťa vyvolil, aby si bol súčasťou jeho rodiny. Adoptoval si ťa a priniesol ťa za člena rodiny, aby ti Boh mohol byť otcom a ostatná cirkev, aby ti bola bratmi a sestrami v Ježišu Kristovi. Tak sme zjednotení v jeho mene. Po tretie, sme telom Kristovým. V Efežanom 4. kapitole 8. verš hovorí, on je hlava, z neho rastie celé telo, pevne spojené, vzájomne sa podporujúcimi kĺbmi. On je hlava a z neho rastie celé telo. Nikto z nás sám o sebe nevie dokončiť prácu, ktorú nám dal Kristus, aby sme naplnili. To si vyžaduje celú cirkev na to, aby Boží zámer bol naplnený. To znamená, že aj s tebou má Boh plán. Aj s tebou Boh vo svojom pláne počíta. Aby sme ako nasledovníci Ježiša Krista, obdarovaní Bohom a zmocnení Duchom Svätým, naplňovali jeho vôľu v našom živote a na tomto mieste, kde nás on dal. To hovorí o tom, že Ježiš hýbe aj našou generáciou. Je rozpoznaný aj našou generáciou, a to službou lokálnej cirkvi. Po štvrté, sme Božím chrámom. Boh si zvolil, aby prebýval v nás. Rozhodol sa, že bude prebývať v životoch jednotlivcov, ktorým sa dá poznať. Ak si nasledovník Krista, tak si ťa Boh zvolil ako miesto, kde bude on prebývať. Si chrámom Božím. Boh si teda vyvolil cirkev, aby prezentovala, aby bol Boh rozpoznaný aj v tejto dobe. Ježiš je vyvýšený, pán pánov a kráľ kráľov. A jeho kráľovstvo je všade, kde je cirkev, tak ako sme na začiatku hovorili, na všetkých miestach, v rôznych národoch. Na to, aby reprezentovala jeho kráľovstvo a aby Kristus bol rozpoznaný na všetkých tých miestach, kde je prítomná. Cirkev je vyjadrením prítomnosti Božieho kráľovstva bez ohľadu na to, ako je veľké spoločenstvo veriacich. Kristus totiž položil svoj život za cirkev. Ničím nevieme nahradiť cirkev ani úlohu cirkvi, ktorú dostala. Cirkev je Boží plán od začiatku a on ju ničím tiež nenahradil. Ako zbor sme účastní rôznych lokálnych či zahraničných služieb, iné sami vykonávame, ale spoločenstvo veriacich sa nedá nahradiť ničím. Ak sa chceš stať nasledovníkom Ježiša Krista, predovšetkým potrebuješ rozpoznať prítomnosť hriechu vo svojom živote, aby si vedel, čo potrebuješ vyznať, čo je tou prekážkou, preto aby si prišiel do Božej prítomnosti. Jedine v Kristu vieš prísť k Bohu. Preto ho potrebuješ prijať ako osobného spasiteľa. Keď uveríš, že Kristus na kríži zaplatil cenu za tvoj hriech a uveríš, že tým bol tvoj hriech zmazaný, zažiješ vnútornú obnovu.
do vzťahu s Bohom, keď Ježiš Kristus sám vstúpi do tvojho života a tvoj duch ožije. Keď sa rozhodneš nasledovať Krista svojim životom, tým sa podriadiš Ježišovi Kristovi. Potom v Božej prítomnosti získáš ten pravý pokoj, plnú radosť a uspokojenie všetkého, po čom tvoje vnútro túži. Život nemá skutočný zmysel bez vzťahu s Ježišom Kristom. Ak patríš do tela Kristovho, tak si spolu potrebujeme pripomenúť, že Boh ťa zachránil ako jednotlivca jedine skrze tvoju vieru. Lebo vierou iného nebudeš ospravedlnený, ale svojou vierou v Ježiša Krista. Prečo sa Boh chce zjavovať cez svoju cirkev? Na začiatku série o Božej prítomnosti sme hovorili o vode ako o obraze Božej prítomnosti, kedy z Božej prítomnosti vyteká a rieka, ktorá prináša život a vteká do Edenu. A z Edenu štyroma prúdmi vyteká von a prináša život a požehnanie do zvyšku krajiny, do ostatných častí. Ježiš to rozvíja, aj tento obraz rozvíja v Jánovi 7, keď hovorí, ak je niekto smedný, nech príde ku mne a nech sa napije ten, kto verí vo mňa. Prúdy živej vody budú tiecť z jeho vnútra. Takže keď prichádzame do Božej prítomnosti, to sme si hovorili v niekoľkých kázniach, keď prichádzame do Božej prítomnosti, život prúdi ako voda do teba a ty sa stávaš prameňom živej vody. To, čo príjmame v Božej prítomnosti, máme odovzdávať. Tam, kde sme, aby mohli požehnanie a život prijať aj tí, ktorí ho nemajú. A dnes by som chcel poukázať na ďalší biblický obraz, ktorý viac poukazuje na viditeľnú Božiu prítomnosť sprítomnenia Ježiša Krista. A to je obraz ohňa. V Biblii nachádzame niekoľko miest, v ktorých text popisuje, že Boh sa zjavuje v podobe ohňa. Takým zjavným je aj dnešný text zo skutkov 2. kapitoly, kedy prichádza Duch Svätý. A nad učeníkmi sa zjavia ohnivé plamene. Kde ešte môžeme nachádzať v Biblii Božiu prítomnosť, kedy sa prejavila v podobe ohňa? Genesis 3. kapitola 24. verš. A hovorí o tom, kedy Boh odohnal človeka na východe od záhrady Eden, postavil cherubov a blízkavý plamenný meč dal, aby strážil cestu k stromu života. Pre človeka plamenný meč bol symbolom nedostupnosti Božej prítomnosti kvôli prítomnému hriechu v jeho živote. Genesis 12. kapitola hovorí o povolaní Abraháma a v Genesis 15. kapitole Abraham mal videnie, kedy pochodeň prechádzala pomedzi obeť, ktorú Abraham pripravil Bohu. Boh sa zjavil Abrahamovi v ohni, aby mu dal vedieť, že je s ním a iba to je jeho zárukou. Iba Božia prítomnosť je zárukou úspechu na jeho ceste. Exodus 3. kapitola. Povolanie Mojžiša. Boh sa mu zjavil v ohni horiaceho kra. Oheň získal Mojžišovu pozornosť. Videl, že kar horí, ale nezhára.
Boh prehovoril z ohňa a Mojžišovi bolo jasné, že je tam Božia prítomnosť. Vyzul sa, alebo zem, na ktorej stál, bola svätá. Exodus 19. kapitola 18. verš. Mojžiš sa stretáva s Bohom na hore Sinaj a ľud čaká dole. Celý vrch Sinaj bol v dime, lebo Hospodin zostúpil naň v ohni. Dym z neho vystupoval ako staviacej pece a celý vrch sa prudko zachvieval. Aj tu sa to udialo na to, aby ľud poznal, že Boh sám zostúpil svojou prítomnosťou. Exodus 40. kapitola 34. verš. A tak, keď Boh Izraelitov viedol po púšti, v noci bol ten istý oheň, ktorý nasledovali a vyobrazoval im Božiu prítomnosť, čo im pomáhalo uvedomiť si, že každý krok, ktorý robia, robia v Božej prítomnosti. Vtedy oblak zakryl stán stretávania a Hospodinova sláva naplnila príbytok. Hospodinov oblak býval nad príbytkom cez deň, ale v noci bol v ňom oheň. Takže ho videli všetci Izraeliti počas celého svojho putovania. Druhá kronická, 7. kapitola, 1. verš. Taktiež Šalamún, keď postavil Bohu chrám. Keď Šalamún dokončil modlitbu, zostúpil z nebies oheň a pohltil spaľovanú obetu. I obetné dary a sláva Hospodinova naplnila dom. Toto všetko sú miesta Božieho zjavenia v ohni. A je tu ešte jedno špeciálne. Prvá kronická 18. Prvá kráľov 18. kapitola. Počas jedného z najťažších období Izraela bol Eliáš prorokom. Králi robili zlé rozhodnutia. A stále to bolo horšie a horšie. Až prišiel na rad Ahab. A už sa zdalo, že veci nemôžu byť horšie a do toho si berie za manželku Jezábel, ktorá priniesla do Izraela uctievanie Bála. Eliáš sa schováva, lebo sa obával Jezábel, ktorá chcela vyvraždiť Božích prorokov. Eliáš si myslel, že už je len sám a v krajine bolo 450 Bálových prorokov. A tak Eliáš vyzýva Bálových prorokov, aby postavili oltár a potom povedal: potom budete vzývať svojho Boha a ja Hospodina. Boh, ktorý odpovie ohňom, je pravý. Na to všetok ľud odpovedal: to je dobrý návrh. A tak Eliáš stavia oltár, položí na ňo drevo, položí aj bíčka a nechá obliať svoj oltár 12 vedrami alebo nádobami veľkými vody. A čítame v 35. verši: voda sa roztiekla vôkol oltára a naplňala priekopu. A v čase pokrmovej obety pristúpil prorok Eliáš a povedal: Hospodín, Bože Abrahámov, Izákov a Izraelov, nech sa dnes spozná, že ty si Bohom v Izraeli a ja som tvojim služobníkom a že všetky tieto veci konám na tvoj pokyn. Odpovedz mi, Hospodin, odpovedz, aby tento ľud spoznal, že ty si Hospodin, Hospodin Boh, a získáš si znovu ich srdce. V tom spadol Hospodinov oheň, strávil spaľovanú obetu, drevo, kamene i prach a vodu v priekope vysúšil. Keď to všetok ľud uzrel, padol na tvár a vyznal: Hospodin je Boh, Hospodin je Boh. Boh svojim ohňom spálil aj vodu, ktorá je opozitom ohňa.
Božia prítomnosť, Božia viditeľná prítomnosť robí aj veci, ktoré nie sú prirodzené. Je úžasné, že aj keď Boží ľud odpadol od Boha a ich srdcia vychladli, proroci pokračovali vo videniach Boha v ohni. Mnohí z prorokov mali nejaké videnie ohňa, lebo Boh im komunikoval. Jedného dňa zošlem oheň a obnovím svoju prítomnosť medzi vami. Joel 2. kapitola, 23. verš. Synovia, synovia, jasajte a tešte sa z Hospodina svojho Boha, veď vám dá spásonosný dážď, zošlem vám jesenný i jarný dážď ako prav. Joel 3. kapitola pokračuje, potom vylejem svojho ducha na každého človeka. Vaši synovia a vaše dcery budú prorokovať, vaši starci budú mávať sny, vaši mládenci budú mávať videnia. Aj na otroko a otrokyne vylejem svojho ducha. A teraz sa dostávame do knihy Malachiáš, poslednej kapitoly starej zmluvy. Malachiáš 3. kapitola, 19. verš. Pozri, prichádza deň, horiaci ako pec, keď sa všetci spupní a všetci svojvoľníci stanú strniskom. Prichádzajúci deň ich spáli, vraví Hospodin zástupov. Nenechá po nich ani koreň, ani vetvu. Vám však, ktorí sa bojíte môjho mena, vyjde slnko spravodlivosti a zdravie bude v jeho lúčoch. Dvaciatý tretí verš. Ja vám pošlem proroka Eliáša prv, ako príde veľký a hrozný deň Hospodina. On obráti srdce otcov k synom a srdce synov k otcom, aby som pri svojom príchode neuvalil na zem kliadbu. A tak v Lukášovi 1. kapitole Židia sa pýtajú Jána, či on je ten Eliáš. Ániel hovorí, Zachariáš, neboj sa, tvoja modlitba bola vypočutá. Budeš sa radovať a plesať, mnohí sa potešia z jeho narodenia, veď bude veľký pred Pánom. Bude plný Ducha Svätého už v matkinom lone. Mnohí z Izraelových synov obráti k Pánovi ich Bohu. On sám pôjde pred ním v Eliášovom duchu, v jeho sile a obráti srdcia otcov k deťom, neposlušných k múdrosti spravodlivých. Ježiš prišiel ako slnko spravodlivosti. Ježiš prišiel na túto zem, aby obnovil Božiu prítomnosť medzi jeho ľudom. On je odlesk jeho slávy a obraz jeho podstaty. Všetko udržuje svojim mocným slovom a slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami. My sme videli jeho slávu, akú má od Otca jednorodený syn. Božia prítomnosť prichádza v Ježišovi Kristovi a on sa stáva ohňom Božej prítomnosti medzi nami. Svoju slávu a milosť prejavil v každom skutku, ktorý vykonal voči stratenému človeku. Totiž iba vďaka Ježišovi môže pristúpiť do Božej prítomnosti. Matúš 3.11 hovorí, že on vás bude krstiť Duchom Svätým. Ježiš nám dáva zo svojej prítomnosti.
Čo to znamená, že on nás bude krstiť Duchom Svätým a ohňom? Je to, že on nám dáva z Božej prítomnosti zažiť Božiu prítomnosť. Táto prítomnosť nebude obmedzená miestom, kde treba ísť, aby sme stretli Boha. Ale jeho prítomnosť bude spočívať v jeho ľude, ktorý bol pokrstený prítomnosťou samotného Boha. Keď človek odovzdáva svoj život Bohu, príjme Ducha Svätého ako krst Božej prítomnosti. A tak túžime po Božej prítomnosti v nás skrze Ducha Svätého. Tak, ako Božia prítomnosť zostupovala po generácie v ohni, ako sme si čítali, alebo v tých rôznych textoch, tak aj v tomto čase, keď si sa obrátil, jeho prítomnosť zostúpila do tvojho srdca v Duchu Svätom. Naplnenie duchom nie je nič menej ako naplnenie ohňom Božej prítomnosti v tvojom srdci. Naplnenie ohňom Božej prítomnosti v tvojom srdci. Boh sa zjavoval v ohni a Boh ukazuje a on sa chce zjaviť aj v tvojom živote. Skrze Ducha Svätého, ktorého sme prijali, keď sme odovzdali svoj život Ježišovi Kristovi. A tak už nemusíme volať ako Eliáš, prosím, zjav svoju prítomnosť, lebo Boh je duchom prítomný v každom, kto sa obráti k Bohu. Záverom chcem poukázať na to, že v skutkoch 2. kapitole vidíme naplnenie jednotlivcov Božou prítomnosťou, teda duchom. Ak to chceme prepojiť s cirkvou, tak sa pozrime do knihy Zjavenia. A chcem položiť tú otázku teraz. Ako sa pozeráš na Ježiša? Ježiš už viac nie je trpiaci služobník. On ním bol, ale už nie. Potrebujeme si updateovať náš pohľad na Krista. A teraz Zjavenie 1. kapitola 12. až 16. verš. A keď som sa obrátil, videl som 7 zlatých svietníkov a uprostred svietníkov akoby syna človeka, oblečeného do dlhého rúcha, cez prsia prepásaného zlatým pásom. Hlavu a vlasy mal biele, ako biela vlna, ako sneh a oči ako plameň ohňa. Nohy mal podobné bronzu, rozžaravenému v peci. Jeho hlas bol ako hučanie mnohých vôd. V pravej ruke mal 7 hviezd. Z jeho úst vychádzal ostrý dvojsečný meč a jeho tvár bola ako keď slnko svieti v plnej sile. Môžeme v tomto obraze o Ježišovi Kristovi, ktorého nám popisuje Ján vo svojom zjavení, že on je ten, ktorý je prítomný uprostred ohňa svietníkov. On sám je tým ohňom. Jeho vlasy, jeho hlava, jeho nohy, všetko to žiari, lebo on je ten oheň Božej prítomnosti a žiari ako slnko v plnej sile. Ako sa pozeráš na Ježiša Krista? Pripomínaš si ho ako toho, stále len ako toho, ktorý je trpiaci? Updateuj sa. Ako sa pozeráš na cirkev? Aj o tom hovorí kniha Zjavenia, 1. kapitola od 17. po 20. verš.
Keď som ho uvidel, padol som mu k nohám ako mŕtvy. On položil na mňa pravicu a povedal, neboj sa, ja som prvý a posledný a živý. Bol som mŕtvy a žijem na veky vekov a mám kľúče smrti a podsvetia. Napíš teda, čo si videl, čo je a čo sa stane potom. Tajomstvo siedmých hviezd, ktoré si videl po mojej pravici a siedmých zlatých svietníkov je toto. Sedem hviezd, to sú anjeli siedmých cirkví, ale sedem svietníkov, to je sedem cirkví. Je to cirkev, ktorá nesie oheň. Toto je Boží pohľad na cirkev. Ako sa ty pozeráš na cirkev? Aj z tohto textu môžeme vidieť cirkev ako tú, kde je prítomný Boh, ktorá je nositeľom Božej prítomnosti, uprostred ktorej sa Kristus zjavuje. Aké je tvoje videnie cirkvi? Ako sa pozeráš na cirkev? Veľkou prekážkou pre Božiu prítomnosť je nesprávny pohľad na cirkev. Keď ju vidíme ako príliš slabú či neschopnú. Ale pravda je tá, že cirkev je držiteľom ohňa Ježišovej prítomnosti. Všetko, čo sme chceli, je Božia prítomnosť, ktorá prepaluje, ktorá očisťuje, ktorá posvecuje. Cirkev existuje práve pre tento dôvod, aby bola nositeľkou Božej prítomnosti. A to je dôvod existencie aj tohto zboru na Palisádoch. Aby bola nositeľkou Božej prítomnosti. Robme všetko preto, aby sme sprítomňovali Krista všade tam, kde sme, a to službou a životom, z ktorého vyviera Božia prítomnosť. V knihe Zjavení môžeme čítať text, na ktorý som už kázal, a to bol takým varovaním zbor Laodicej, ktorí boli držiteľmi iných vecí, ako je Božia prítomnosť. Mali všetko iné, všetko možné. Mali hojnosť všetkého. A Boh hovorí, poznám tvoje skutky, že nie si ani studený, ani horúci. Keď je Boh prítomný v tvojom živote a ten obraz toho ohňa hovorí o tom, že si horúci. Skutky laodicejských neboli rozpoznané. Ako horúce. Cirkev je nositeľkou Božej prítomnosti. Aj cirkev na Palisádoch. A tak ja túžim potom, aby Božia viditeľná prítomnosť, aby Božia prítomnosť bola viditeľná v živote každého jedného z nás. A nech sa tak stane. Povstaňme a budeme sa modliť. Pane, tak ja ti ďakujem aj, že aj dnes sme sa mohli pozrieť na tento text v kontexte obrazu ohňa ako tvojej prítomnosti. Ďakujeme ti, Pane, za to, že ty si poslal Ducha Svätého, aby ty si bol prítomný v nás, medzi nami, aby sme boli uschopnení, zmocnení k dielu, do ktorého si nás povolal. A tak ja túžim, Pane, aby sme aj to mohli zažívať v každom čase, v každej oblasti svojho života. Ďakujem ti, Pane, za službu, ktorú robí táto cirkev. Ďakujem ti za životy ľudí, ktorí sú v tejto cirkvi a vydávajú svedectvo o tom, že ty si živý Boh.
Pane, tak nechceme, aby ty si bol skrytý za štyroma stenami tejto modlitebne, ale aby si bol viditeľne prítomný, aby my ako cirkev, my ako nasledovníci Ježiša Krista sme boli nositeľmi tohto ohňa ako obrazu tvojej prítomnosti. To, že ty si živý Boh. A tak ja ťa chcem prosiť, Pane, aby sme v našich životoch prinášali svetlo, aby sme prinášali uzdravenie tam, kde je potrebné, Pane, aby sme prinášali lásku, aby sme prinášali tvoju prítomnosť a s ňou všetko, čo potrebuje každý, kto teba ešte nepozná. Drahý Otcko, ďakujem ti za to. Tak sa vkládame aj teraz do tvojich rúk a prosíme ťa, Pane, buď s nami, keď sa rozídeme z tohto miesta. Mene Ježiš. Amen. Budeme teraz spievať záverečnú pieseň číslo 229. Viac k nemu sa blížiť. Počas tejto piesni bude vykonaná aj zbierka a po tejto piesni príjmete požehnanie. V poslednom verši povstaneme. Thank you.
Ešte poďakujem za zbierku. Drahý Otcko, ďakujeme Ti za to, že Ty nám dávaš nám hojnosť všetkého, čo potrebujeme pre naše životy. Pane, a tak aj teraz Ti prinášame a časť z toho, čo sme prijali od Teba. Tak ja ťa o to prosím, aby ako tieto peniaze, a takisto aj iné veci, ktoré príjmame od Teba, z Tvojej prítomnosti, sme vedeli odovzdávať ďalej. Aby sme vedeli púšťať, aby prinášali požehnanie do životov iných. A tak ja ťa chcem prosiť, Pane, aby Ty si dal múdrosť spravovať aj tieto financie, aby si požehnal, Pane, a tieto dary na Tvojom diele, aby si bol oslavený, a Pane, medzi nami, aj všade tam, kde sa deje Tvoja služba a kde je Tvoja cirkev prítomná, v mene Ježiš. Amen. 4. Mojžišova, 6. kapitola, 24. a 25. verš. Nech Hospodín požehná, nech ťa ochráni. Nech Hospodín rozjasní nad tebou svoju tvár a nech ti je milostivý. Amen.